Opět jsme v tématu našem oblíbeném vztahu. Konkrétně Refresher tady má nový video, zvládne Paťka na prvom rande sarkastický humor Denisa z Farmy, což je, to je jeden z názvů všech dob, opravdu. Jdeme se podívat na Paťku s Denisem z Farmy. Je to s velkým F, takže nevím, jestli to je jako z Farmy, jako z té reality show, ve který byl Jirka Král 10 let zpátky. Chybí nám jedna koza. Emigrovala. Jak chybí? Já nevím, jestli to v reality show ještě existuje, ale let's go asi. Ahoj Gabi z dňa. Denis bol vo Farme? OK, Jo. klamal mi. Mám rád gambling. Do akého časového Co to je za intro? On byl na farmě a lhal mi. Jo, mám rád gambling. intervalu by sa Plaťová naučila dojiť, keby musela. Ty by si bol v pohode, keby má tvoja priateľka OnlyFans. Vítame ťa pri ďalšom diele dating show Menučko, v ktorom dvaja neznámi skúsia nájsť lásku. Naposledy sme na rande poslali Davida a Miu, ktorí nám z večere poslali túto fotku. Bude mať rovnaké šťastie aj Denis? Čaute, ja som Čau Denisy! Denis, mám 29 rokov, moje koníčky zatiaľ je byť nezamestnaný a živiť sa To je můj oblíbený koníček. ako príležitostný streamer na Kiku. Tak teď už dává smysl, jak říkal, že má rád ten gambling. OK, už to chápu. Fotenie a čítanie. Do Menučka som sa prihlásil preto, aby som asi rozširoval svoje obzory ohľadom ženského pokolenia a moja ideálna partnerka by mala byť určite rozumnejšia ako ja, ideálne aj krajšia a Moje ideální partnerka by měla být ideálně rozumnější, hezčí a bohatší. Dobře, OK. to asi nebude taký problém momentálne. Red flag na babe je asi, keď má názor na všetko. Moja najhoršia vlastnosť Ten má názor na všetko, dobře. je asi to, že moc mudrujem a rád sa počúvam. Som zvedavý, čo ste mi pripravili, keďže som nemal žiadne podmienky, lebo je to rande naslepo, takže idem do toho. Keďže sa Denis chcel nechať úplne prekvapiť, jeho partnerku sme vybrali na základe charakteru. Podarilo sa nám to? To uvidíme po prvom chode, ktorým naše hrdličky odštartujú rande naslepo. Na základě charakteru, OK. Takže čau, ja som Denis a sedím oproti tebe. To si možno nečakala. No, moje prvé pocity z Denisa podľa hlasu boli také, že najskôr som sa bála, či predo mnou nestojí náhodou Tommy Koty. Cože kdo? Ale Má tečku na zubu. Nebo se mi to zdá. potom teda, keď som si dala dole tú šatku, tak ma to trošku ukludnilo, že dobre, že iba trošku sa na neho podobá. Proč má jeden nějaký kamínek na zubu? OK, to som naozaj nečakala. 19, takže kamo, to je 10 let rozdíl mezi něma, OK. Ahoj, ja som Paťka, tešíme veľmi, že ťa spoznávam. No to zistíme za chvíľku, či ťa to bude tešiť. OK, mám sa bať? Koľko máš rokov? To je diamantík. To môžem spýtať? To neznáš, se dělá? Ne, neznám, jsem v životě neviděl. Ale taky, tak jak píše Teruš, taky se mi to strašně nelíbí. Vypadá to hrozně divně, vypadá to, jak kdyby tam měl nějaký kus jídla prostě. To jsou Tooth Gems. OK, ty mladý dneska, co si to vymýšlej, já nevím, to vypadá hrozně divně. Já si připadám občas starý tímhle názorem. A já jsem docela progresivní v hodně věcech, ale proč si lidi dávají, kámo, kamínek na zub? Já nechápu ani grills, ani tyhle věci, prostě... Však to prostě fakt vypadá, nevím, ten úsměv je právě hezky, když je celý bílej, chápeš? 19, budem mať 20 teraz v auguste. Takže babi dospievajú skôr ako chalani, to je pravda, ale neviem, či som pripravený na študentku. OK, na to som zvyknutý. Odkiaľ si? Víš čo, neoficiálne z Bratislavy, bývam tu asi 5 rokov Neoficiálně z Bratislavy, dobře. a oficiálne zo Šamarina. Zo Šamorína? Jo, Šamerina, co? to je moje oficiálne bydlisko. Poznáš Šamarín, hej? Nepoznám, nebola som tam, len... To zní jako kdyby si prostě měl z fleku vymyslet nějaký nejvíc náhodnej slovensky znějící název vesnice. Je to také veľmi vtipné mesto, podľa mňa. Prečo? Poznáš Dana Dreva? Počkaj, on spomínal Šamarín? Prečo? To neviem. Však v tom dabingu. Tak ja viem, ale ja si nepamätám, že by spomínal Šamarín, ja som to nevidel. Pamätáš, tak ho máš Slobona pozeraného. Šamorín je veľmi dôležité mesto v Danovi Drevovi, pretože ak sa teda nemýlim, a ak sa mýlim, ospravedlňte ma fanúšici Dana Dreva, ale zdá sa mi, že Šaňo Fekete sa tam narodil. Počúvaj, nie si ty Dano Drevo? Ten Dano Drevo, čo sa vždy posere. Áno, to som ja. Teší ma, fekete. OK, a čo robíš v Bratislave? Tohle vůbec nevím, co to je za refer, neznám slovenskou popkulturu, sorry. Študuješ, pracuješ? Väčšinou spím. OK. Spím a ja už mám doštudované teda. Som trošku starší jak ty.
No, Budem mať koľko máš? 42 teraz. Hej, Hej, no. a to ešte v pohode. Ale magistra už mám, takže... Hej, máš Magora? Super. To je jediné, s čím flexím, takže tak. Ale som nezamestnaný, čiže mi to moc nepomohlo. OK, tak ak sa ťa môžem spýtať, To mě zajímá, jestli je pravda to, že má toho magistra, nebo jestli každá část toho byla satyra. aký je tvoj typ dievčaťa, No, sarkazmus teda. alebo typ ženy, ktorú hľadáš do svojho života? Vieš čo, asi môžeš. A ja som, aj keď som sem šiel, tak ja som nedefinoval absolútne žiadnu vizuálnu stránku ani nič, lebo akože moje partnerky predtým boli vizuálne rôznorodé. Takže nie je nič také, alebo niečo také, čo úplne, že neznášaš, že keby uvidíš na žene. Vizuálne? Kľudne aj vizuálne, alebo povahovo. Ja ne. No, vizuálně fakt nesnáším, když má kroužek v nose, tak jako na boku, a nesnáším, když má diamant v zubu prostě. To je to úplně nenáhodné. Neviem, keď budeš mať lítka rovnako veľké ako stehna možno. Že by som bola akože zárobná, jak taká... A hej, Lítka rovnaká jako stehna. To teda jako hodně štěstí. nebuď, Nejaký stĺp? nebuď Ok. zarovno proste. Nebuď, aký ťa nakreslí peročné. Okay. Maj krivky. Ty? Mají krivky. Iné moje požiadavky sú asi také, že musí byť ten človek vyšší ako ja. Ja sa proste nezvládnem pozerať do zeme. Ok. Klasika. No jo, musí být vyšší než já. Já jsem tak rád, že jsem byl stvořen s nadprůměrnou velikostí. Výškou. Víš, že jsem vysoký. Ok. Keď mám sa na niekoho pozerať zaľúbenými očami. Teraz sa bojím, akože. Hej, Hej. mám 180 cm. 180 máš? Aha. OK. GG, tak to mám taky, ale. Akože mne lekári tvrdili, že mám 181, ale môj centimetr tvrdí niečo úplne iné. Ešte si v tej norme? Som tak narovnako možno, No dobré. keď si dám opätky. Ale sú aj také vyprávky do bodu, už som to pozeral, alebo keď tak si dám zlomy nohy a predložím sa 10 cm. V Turecku to robia. OK, tak spravím ja si aspoň potom dovolenku do Turecka. Dobre. Kamo, nerozumím ani slovo, tohle to byl prostě jakože mumble rap. Ale sú aj také vyprávky do bodu, už som to pozeral, alebo keď tak si Jo. dám zlomy nohy a predložím sa 10 cm. Jo, zlomit nohy, jo, jasně, už jsem pochytil. Jo, to jsem slyšel, actually, já nevím, jestli jsem to někdy řešil i tady na streamu nebo ne, nicméně vím, že v Turecku jako tam se dělá už všechno, ale dělá se tam i prodloužení, že prostě oni ti fakt neironicky, ty si můžeš zvýšit svoji výšku tím, že ti zlomí nohy. A pak to nějak reoperujou prostě, já už nevím, jak přesně to funguje, ale nějak ti to... A je to úplně divný, protože ty pak chodíš jak tučňák, kámo. Ty sice jako seš vyšší, ale absolutně nepoužitelný. A já si říkám jako, proč? To je tak strašně divný. Fakt jako, že lidi prostě se chtěli zvětšit, a to je zvětšení o třeba, ani nevím o kolik, o třeba 2 cm něco. Že to nebylo jako nějaká extrémní výška, že to je pár centiák at most, ale je to hrozně divný. V Turecku to robia. OK, tak spravím ja si aspoň potom dovolenku do Turecka. Dobre, ale 9 mesiacov ma neuvidíš. 9 mesiacov je doba, kým sa to lieči, takže... Je, že pôjdem s tebou, že ja si spravím dovolenku a ty pôjdeš na A operáciu. kto to bude platiť, prosím ťa? No však ty nie. Jaj, dobre. Vyzerá to tak, že si Paťka s Denisom sadli. Pokiaľ chcú prejsť na druhý chod, v ktorom sa uvidia, musí aspoň jeden z nich stlačiť Já myslel jiný zvětšení, mně stačí moje 2 metry. Co? tlačidlo. Zmení na Crazy. príjemnej atmosfére niečo ich výzor? Je čas si zložiť masky. Zlož masku. Zažiješ Ameriku. Počkaj, nevidím vôbec. Vyzeráš vyššie ako ja. Hej, no tak to je prúser. No, to je dosť. GG. No, čo sa týka Denisovej výšky, je to v poriadku, není to najhoršie, ale keď si budem chcieť niekde obuť opätky, tak Denisa nechám doma. Tak, ešte raz. Když si vezmu podpatky, nejde. Sa teda tešíme, Paťka. Ahoj, Denis, čau. Druhý chod je špecialita šéf-kuchára. Naša dvojica má pred sebou 4 obrázky. Začína Denis. Uhádne, čo Paťka miluje a čo neznáša? OK, čiže Já nevím, jestli tohle je chození bos nebo nohy. Má feet fetish nebo nesnáší chodidla, nebo ráda chodí bosa. Tohle to bude asi jako, nevím, jestli to je venčení psů, nebo jestli to je pes. Hannah Montana, to je asi jediný, co jsem poznal z toho na 100%, na co se dívám. Ústřice nebo mořský plody, whatever to je. Podle mě to moc nemá ráda mořský plody, i když, no, já nevím. Podle mě má ráda Hannah Montanu prostě. A nemá ráda nohy. Nebo lidi, co mají feet fetish. Doufám v to. Doufám, že nemá ráda nohy. Prosím, že nemá ráda nohy. dve veci z tohto nemáš rada, zjavne, a dve veci miluješ. Dúfam, že nemiluješ popraskané pety, lebo to je dosť red flag. Čiže toto asi nemáš rada. Úprimne, že to nenávidím. No,
To som akože ani nevidel. No ale co to má být? Co to vyznačuje? Je veľmi nepríjemné teraz, keď začala tá letná sezóna, kde sa všade pozriem, tak sú šlapky, Keď si to všímaš dozaj, spotené tak, nohy, tak hej, to áno. ukáže. Ešte žlté nechty na rád. Takže mluví jako o jako špinavých nohou, nebo? Keď máš žlté, také, že už ti nedokrvuje, keď si dôchodca. No, počujeme, mňa za chvíľu napne. OK, čiže Petty som uhádol, to nemáš rada. Neznáš Petty. Miley Cyrus asi máš rada, lebo vyzeráš, že... Koho? Miley Cyrus, to je Miley Cyrus. Trošku sa opravu. No som videl fotky. Tak je to Miley Cyrus, no ano. Co? To je tvůj point, to je kámo, jako kdyby tam byla fotka Harryho Pottera, on řekl Daniela Radcliffe a ona, cože? How dare you? Miley Cyrus, akože herečky, čo hrá Hannah Montanu a to, že ma opravila, že to je Hannah Montana, ne Miley Cyrus, to mal skôr oceniť, že ja viem, jak sa volá herečka a viem, čo hrá. No, že som není taký, Ježiš, to je tá, Hannah Montana. Ne, že ja viem, jak sa volá tá žena a viem, akú má kariéru, takže to mal skôr oceniť. Čiže viem, že to je Hannah Montana, ale je to Miley Cyrus. No, čiže tak. už mi si háklila na to, čiže to máš asi rada. To sú ústrice a to je pes. Že by si To jsou ústřice a to je pes, ano. Denisy, to byla skvělá observace. nevidela prechádzky s obsom, to asi ne. Že neznáš, keď som s obsom vonku. Takže toto asi máš rada tiež a mušle je ľahké nemať rád. Nie je to tak, že som nemala rada mušle, ale nejako mi nelahodia morské plody. No, to úplně říkám. Já jsem vyloženě, že věštec. Neviem, keď som jedla o chobotnicu, tak mi to prišlo jak vypražaný penis. Že ti to přišlo jak? Počko, mohla bys to prosím zopakovat, tuto větu? Plody, ja neviem, keď som jedla o chobotnicu, tak mi to prišlo jak vypražaný penis. Typka se jenom moc dívá na hen. A povedal, že chutí ako vypražený penis, že pozná chuť penisu, čo je asi dobré znamenie. Takže tam sa stiažila sa. Pozná chuť penise, to je dobrý znamení. Ale já vlastně velmi respektuju Denisův optimismus. Umí z těch situací vytěžit to nejlepší. Nebudem. Vidím tu kráľovské vymeno. Gamba, to řekl na začátku, že miluje gambling a doslova streamuje na Kiku, jasně, že má rád gambling, no nesnáší fronty a teď buď to netoleruje laktózu a tím pádem to mlíko úplně a nebo naopak miluje mlíko a tohle to nevím, co je čas. Možná když lidi nejdou včas, nemá rád fronty a když lidi nechodí včas, no a miluje mlíko a gambu, nevím, tady jsem OK, možno nejakú... nebo že by to bylo přímo dojení krav, možná jo. Môžeš piť mlieko alebo niečo také? Ja môžem piť hocičo. Môžeš piť hocičo. Tak neviem, či by si mal nejakú záľubu dojenia kráv. Lebo sa mýlim, je to tak? Je to tak? Je to tak? OK, dobře, tak je to přímo dojení krav, dobře. No tak to jsem, ale ten můj odhad palce nahoru tam byl správný. Ja dojíš kravy? Viem dojiť. OK, dobre. To viem aj, ale Veľmi kozy som dobre. skúšala. Hej, Tak. hej, super. Takže Očividně chce dojít i ty ženy, že jo, jakože finančně. Ako zvieratá, myslíš, že Áno, zvieratá. Okay, bola som veľmi rada, že je tak trošku humorne nastavený, alebo teda, že skôr bol cítiť sarkazmus v tých jeho odpovediach a som sa cítila tak trošku uvoľnenie, že nebolo to jak na pracovnom pohovore. Automaty, máš závislosť na automatoch? Nemám, ale dal som to tam. Máš závislost na automatech? Nemám, ale dal jsem to tam, jo. Ja sa pozerám na ľudí, ako ťukajú automaty. Lebo poznám veľa textov o tom a rád si recitujem, keď ľudia ťukajú do automatov. No, poznám nejak podozrivo veľa textov o automatoch, ale najviac, asi prvé, čo ma napadne, keď Moloch povedal Cigovi z H1.6, že plíska automaty. To počujem často v hlave. OK, takže radíme to medzi máš rád alebo nemáš rád? Áno, mám rád. Máš rád. Mám rád, keď iní ľudia hrajú automaty. Mám rád gambling. Podle mě jenom jí nechce vidět, si to nechce přiznat, že je taky závislý na gambe. Já to chápu, to je strategicky. OK, tu vidím nejakého uja, čo pozerá na hodinky, takže asi nejakú nedochvíľnosť, alebo nemáš rád nejakú... Neznášam to nadí. Pre mňa to je disrespekt voči druhej osobe. OK, to je fajn, ja som tu dnes bola ešte o 15 minút Hej, skôr. povedali mi to. Áno, tu vidím nejak strašne veľa ľudí, nejakú radu, takže to asi nemáš rád čakanie v radách, alebo Presne, alebo tak. ľudí, celkovo neznášaš ľudí. Vieš čo, ja
Mám rád ľudí ako takú sociologickú sondu, že rád ich počúvam, ale potrebujem potom vždy vypnúť, že musím byť sám, ma to vyčerpáva. Naprosto validní. Tomu veľmi rozumiem. Špecialita šéf-kuchára dostala našich holúbkov až pred tretí chod. Znamená to, že sme na dobrej ceste? Ak sa chcú Ale vypadá to, že sú docela na dobrý ceste. Byť 10 let od sebe, teda to je crazy. ďalej, musí aspoň jeden z dvojice stlačiť tlačidlo. To mačkaj oba. Veď preto. No veď, preto. No počkaj, tak to tu bude na budúce čakať aj ja. Ja tu určujem dominanciu. Dobře, Denisy, dobře. A dosť. Keby to Kámo, to je actually dynamiku. To je zatím asi nejzábavnější menúčko, který tam bylo. mal byť nejaký vážny problém v budúcnosti, že by sme sa mali o niečom rozprávať, alebo čo, ale teraz čo ja spravím, alebo čo, tak spravím to, že si zbalím kufr a odídem. Tak ale to asi úplně není jeho řešení vážných situací. Předpokládám, doufám, jakožto častý užívač sarkazmu, vím, že seriózní situace se dají řešit seriózně, no ale tak třeba jako každý funguje jinak. Tretíkrát pijem v živote. Dúfam, že ti bude chutiť do tretice všetko dobré. Ideme ďalej a servírujeme hodnoty. Bude si No já už tak vždycky miluji, jak řekl, servírujeme hodnoty. Prosím, naservírujte mi nějaký hodnoty už konečně, prosím. aj naďalej naša dvojica rozumieť? OK, tak mne tu položili nejaké otázky, alebo dávam prednosť. Áno? Áno. Takže slašíš prvá potom, hej? Využil situace. Nikdy. Ako by si zareagoval, keby sa tvoje dieťa zdôverí s tým, že je gay alebo lesbička? Bol by som s tým úplne v pohode, ale musel by som mať 2 deti, lebo by som rád bol, keby pokračoval môj rod. Kdyby pokračoval můj rod. Nemůžeme vymřít po meči, ani po přeslici, halo. Takže kebyže mám 10 detí, tak 9 môže byť homosexuálny, ale jedno by som rád. Jedno by si vychoval proste. Hej, ale iba kvôli tomu, aby som mal vnúčata. Inak je mi to jedno. Ale... Imagine, že prostě přijde ten syn, tati, já ti musím něco říct, já jsem gay a ty budeš jako, to je v pořádku, ale prosím tě, biješ aspoň jednu ženu otěhotnět. Super, že miluješ pér, ale kámo, prostě prosím. Zase mne nevadí ani adopcia. Mať syna geja by bolo cool, aby som s ním mohol chodiť na nákupy, aby mi radil lepšie, čo si obleknem. OK, nice. Ja som zase v tomto taká, že niekedy rozmýšľam, keď sa pozerám na svoju rodinu, že náš raplik gen by mohol zaniknúť už. Máme taký svojský životný štýl, ktorý nie všetci pochopia. Náš raplý gen by mohl zaniknout, už je hrozně based věta. Kámo, tyhle dva mě baví. No, čo sa týka mojej rodiny, ja mám s ňou veľmi dobrý vzťah. Ak to vyznelo nejako inak, tak nie. Ja veľmi svoju rodinu ľúbim, ale inak nevadilo by mne asi teda, keby sú moje deti orientované na rovnaké pohlavie. A tak dôležité, aby to neboli nejakí vagabundi, feťaci. Radšej tátu Teplejn alebo vo väzení, či ako to bol ten... Niekde na tričku som to videla napísané toto. Si pamätáš trička, hej? Áno, hej. Radšej čítam trička ako nejaké knihy alebo čo. To pozitívne, čo z toho berem, je, že vie čítať. Tak... Říkám, já oceňuji jeho schopnost vidět pozitiva ve všem. To se hodí do života. Kúpim audio trička. Audioknihy, keď nebude počúvať, tak si bude počúvať audio trička. No, čo je, no. Audio trička? Nějaký s QR kódem, prostě to načteš, on to přečte nahlas, to, co tam na tom je napsaný. Ale to je asi tá nová, tá generácia Z je asi taká, no. Tak, čo, tak si pustím len poučku nejakú, alebo Reelsku jej pustím. Kto by mal do domácnosti nosiť peniaze? No ja to nebudem momentálne. Ale ne, pozri sa, ja som taký dosť feminista v tomto, že ja si nepotrebujem dokázať svoju dominanciu tým, že zarábam viacej, akože daj mi to jedno. Vzhľadom k tomu, že ja mienim byť ďalšie 4 roky chudobný študent, tak tiež neviem, kto by mal prispievať do domácnosti. Tak neviem, tak si môžeš nájsť robotu aj popri štúdiu, či? Co řek? Tak neviem, tak si môžeš nájsť robotu aj popri štúdiu. Rozuměli jste mu? Tak si můžeme uvažovat, že proti štúdiu. Či? Ty si mal OnlyFans, alebo čo ti mám povedať? OnlyFans si mám spraviť? Hej, však keď chceš jesť, tak čo? Ty by si bol v pohode, keby má tvoja priateľka OnlyFans? Čo, asi ne, ale keby to robila predtým, tak by som
Ja neviem, akože ja som dosť tolerantný teraz, sa snažím byť. Väčšinou som sa tak stretla s takým názorom, že pokiaľ ten chlapec s nikým nechodí, alebo pokiaľ teda nemá nejaký vzťah, tak mu povie, že mu to je jedno, ale jakmile ten vzťah už je, tak už je z toho strašný. Věčná otázka. Byl by se s někým, kdo má OnlyFans? Permanentně. A já permanentně nevím, jak na to mám odpovědět. Protože moje odpověď zatím je, že spíš ne, ale kvůli tomu, jakože ten můj hlavní důvod ani není nutně to OF jako takový, ale to, že prostě drtivá většina OF modelek jsou prostě inteligenčně jednodušší. A já nemám rád mě nepřitahujou, mě hrozně odpuzujou jednodušší ženy. Nebudu to rozvádět. Jako jsou i velmi inteligentní OF modelky, si myslím já, minimálně v zahraničí, prostě vím, že jako z nějakých rozhovorů. Upřímně si třeba myslím, že Amourant je fakt inteligentní. Z rozhovorů a takhle. A že ví moc dobře, co dělá. Což je prostě podle mě taky velký problém u spousty OF modelek, je, že neví, co dělají. A že si to neuvědomujou. A že to OF dělají jenom za účelem, že OK, jednoduchý peníze a absolutně neberou ohled a nepřemýšlej nad tím, jaký dopad to může mít na jejich kariérní budoucnost a na celý jejich život, prostě na vztahy s rodinou a tak dále. Já proti tomu nemám nic, ale musíš prostě vědět dobře, do čeho jdeš. Plus taky jako velmi záleží samozřejmě na tom, co by dávala na to OF, kdybych s ní měl být, chápeš, kdyby prodávala nohy, tak jim je to úplně jedno. Problém tam je ten, že ono častokrát ty OF ženy do toho spadnou úplně, že si řeknou, ne, já tam budu dávat jenom prostě jednoduchý nějaký ve spodním prádle něco, nic strašného. Prostě to, co dám na Instagram, to dám tam, jenom že ono se to potom prostě eskaluje a zvlášť, když jsi jednodušší a nepromýšlíš to tolik, tak ten nátlak na tebe od těch mužů tam vyhraje. Čakávam, že to budeš robiť, keď som s niekým vo vzťahu, ale keď si to robila predtým, tak čo vieš, že... Ja som nerobila OnlyFans. Do akej reality show by si nešiel a prečo? Asi do farmy by som nešiel. Nie? Však keď ty rád dojíš. Však dobre, ale čo by som tam robil, vieš, sa hádať s debilmi. Denis bol vo farme? Je takže on tam byl a teď to řekl jako joke, že? OK, klamal mi, takže red flag. To bol tak krásny zážitok a tak krásny život, že je to oveľa ľahšie ako život vonku. Asi by ma vyhodili doskoro, lebo by som sa hádal s každým a mal by som na všetko. Takže on tady teď prostě jenom říká, tohle je skvělý, on jí vlastně říká, že by tam nikdy nešel, co by se asi stalo a jenom vypráví to, co se actually stalo. To cením, to je vtipný. Názor a vadili Ale mi to je sedláci. strašne dobré, lebo strašne veľa týchto slovenských show je stavaných na tom, že sa ľudia hádajú. Alebo že nemajú zuby. Zatiaľ zuby mám, tak asi sa tam nehodí. Aj, no, tak vlastne nič, no. A ty by si kam nešla? Ja neviem, je len strašne veci, do ktorých by som išla. Aby som išla napríklad do nákupných maniačok, mňa by to bavilo sa zahrať. Ale to je iba 5 dní, to nerátam ako reality show. Reality show je niečo, čo ti viacej zasahne do súkromia, by som povedal. Áno, tak Love Island, alebo niečo tak na ten štýl. ja by som tam išla, ale ja by som sa tam s nikým nemohla rozprávať. Ja by som tam išla iba skrz to, že proste dovolenka, idem sa opalovať, idem do bazéna a proste chillujem. Ale keby sa tam so mnou niekto rozprávať, tak mu asi nafackujem. Čiže vieš si predstaviť byť v reality show, hej? OK. Ale akože cením, že povedal, že Já bych šel jenom do Likehouse samozřejmě. to do reality show, to je najlepšia skúsenosť na svete. Proč nepokračuje Likehouse, WTF? To dobrodružstvo, jak hajzel proste. Hoci sa naše hrdličky majú o čom rozprávať, videli sme aj pár rozporuplných grimás. Stlačí Paťka tlačidlo, aj keď bude Denis opäť váhať? Čiže nič, hej? Ja čakám. Čiže nechceš ísť ďalej, hej? Oni mají fakt prostě low-key, oni mají fakt jako, mají chemii, je to baví. No, tak prečo som nechal tlačidlo prvú? Videl som, že je nervóznejšia ako ja. Ona je dosť pekná a pekné baby sú zvyknuté na to, že sa ich chalani boja. Keď som jej ukázal, že mám nejaké Týpek zatím má psychologii dokonce svojí. sebavedomie a že mám kontrolu nad tým, nad tou situáciou a že ju nechám stlačiť ako prvú, tak to tam trochu som bol asertívny v tej dominancii pre ňu a pre ňu to je možno atraktívnejšie, keď vidí, že chlap sa z nej neposera len kvôli tomu, že je pekná a je ochotný ju počúvať a vnímať, čo rozpráva. Easy. Čaká na posledný chod. Na druhej strane horúcej linky čakajú priatelia Denisa a Paťky. Komu naši hostia zavolajú a čo sa o sebe dozvedia? Karolina je pekné meno. Môže byť. Áno. Ahoj Gabizňa, tu je Denis. Ja som na rande s Paťou momentálne a mám jednu dôležitú otázku na teba ohľadom jej. Do akého časového intervalu by sa Paťova naučila dojiť, keby musela?
Krávu. To je jedna z otázek všech dob. Nikdy. OK, to mi stačí. Ďakujem ti moc. Pa. Ahoj. A ona sa ma snaží vždycky očierniť to najhoršom svetle. Hej, toto je veľmi zlé svetlo pre mňa tvoju osobnosť. Akože. Vrátim ešte. Moje plány po strednej škole v prvom rade ju dokončiť a úspešne. A Že ona je na střední. Je 19, no, ale to už nemusí. Jaj. na leto odchádzam ešte pracovať ako čašnička do zahraničia a potom, keď prídem, by som bola veľmi rada, keby ma príjmú do Nitry na vysokú školu. Verím, že na tej škole dostanem dostatočné skúsenosti na to, ako podojiť kravu a jedného dňa Denisa poraziť v súťaži dojení kráv. Takže koho si vyberáš? Markovi budem volať. Sa páči. Ahoj Marko, ja som Paťka, som momentálne, Ježiš, jak sa voláš? Daniel? Pálo Červa. Denis. To asi som si najviac všimol, že nevedel... Aj, ona zapomněla jméno. Dostala teď ten týpek z toho telefonu, byl jako Denis. Zabudla, ako sa volám. Ja som na to dal pozor, že si to zapamätám. Ale priaďujem to k tomu, že bola dosť vystresovaná, čo sa čudujem celkom. Ale tak nebudem tu teraz hrať z toho. Ale vedela, že to bolo na D. Čiže čo viacej chcieť od... Říkám, on prostě vidí pozitiva v tom, to je dobrý. Tu momentálne s Denisom na rande. A chcela by som sa ťa ohľadne neho niečo opýtať. No, skús. Mám takú strašne dôležitú zásadnú otázku. Vieš, či dal niekedy v živote tringel v čašničke? Samozrejme. Áno? A vieš aj koľko to bolo? 5 eur? 5 eur? Dobre. Dobre, to je už nad limit, takže to je super. No otázka ohľadom Twinkle. Tringel, ty je toho předpokládám, blížko. Tu je k veci podľa mňa, lebo to celkom asi aj ukazuje osobnosť toho človeka. Ja aj keď mám holú riť niekedy, tak dám Tringel vždycky väčší, ako by som mal. Aj keď je na hovno obsluha, čo by som asi nemal. Ďakujem ti za tvoj čas. Ahoj. Kámo, ale to je dobrá otázka inak, lebo ja strašne neprimerane vysoké Tringelty dávam. Áno, Absurdne. ja Lebo- veľmi odsudzujem ľudí, čo si nechávajú vydávať do centa. 15-20% dávam vždycky. Už len z rešpektu k tomu povolaniu, Ty k tomu vieš vyrátať človeku. percenta zo sum? Čiže ja mám magistra, moja zlata. Čiže Jaj, máš sorry. strednú už? Všetko nemám. Ja, ty, V pondelok budem mať. ja tak od pondelka sa môžeme stretávať. Dobre. Našu dvojicu čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle Refresher, musia stlačiť tlačidlo. Tentokrát však nestačí, aby stlačil iba jeden. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak stlačia obaja. Zatiaľ to vyzeralo sľubne. Ako sa nakoniec rozhodnú? Priznaj sa. Priznaj sa. Ale to je bowler. Vždycky nedotil dáš toho první. Denis je taký človek, ktorého by som asi chcela viac poznať. Je veľmi naladený na podobnej úrovni ako ja. A myslím si, že by som teda určite chcela stretnúť, tak preto som stlačila to tlačidlo. Zase som to musela spraviť ako prvá. No, vidíš. Tak to telefón fungovať nebude. Som určil dominanciu na prvom stretnutí. Tak sa to robí. Čo toto je rozhodne iba jediné, súťaž v dojení. No tak to ťa rozbijem, moja zlata. Vyzerá to tak, že si Paťka s Denisom majú čo povedať. Do vydania tejto časti však ešte nenaplánovali spoločné rande a preto sa na fotografiu môžeš tešiť na budúce. OK. Ja akože akú šancu by som dal tomu, že z nás bude pár? Neviem, 5? Ne, ale tak ja som mal, vo svojom živote som mal jednu reálnu frajerku, ktorej prisudzujem váhu ako Však jednu reálnou, zbytek byly imaginární, nebo jako já to chápu, ale jak to... frajerke. Od toho rande očakávam, že nechá tringel v čašničke. A od nášho potenciálneho vzťahu percentuálne to neviem vyjadriť, a ešte tú maturitu nemám, takže percenta neviem. Nie. Možno by to mohlo ísť. Myslíš si, že sa v Denisovi niečo zlomí a vytvorí s Paťkou pár? Napíš nám do komentára, čo si o to myslíš a my sa vidíme pri ďalšom menučku, do ktorého sa stále môžeš prihlásiť formulárom, ktorý nájdeš v popise videa. Crazy. Tohle byl asi nejlepší díl menučka, který zatím na Refresheru vzniknul. Dobrá práce. Tohle mě hrozně bavilo.